Myslím si, že v knihe Sudcov 2.19 ste čítali, že keď Jozue a jeho generácia vymrela, nasledujúca generácia po Jozuovi nepoznala Pána, ani veci, ktoré urobil. Ak nebudeme opatrní, môže sa to stať aj nám v našich cirkvách dnes. Potrebujeme preto vychovať nastupujúcu generáciu bohabojných, zbožných ľudí, pretože všetci ľudia, vrátane tých najlepších vedúcich, raz umrú. Píše sa o tom v Genesis. Metuzalém žil mnoho rokov a potom umrel. Aj Noé žil istý počet rokov a potom umrel. A potom umrel a potom umrel. Všetci raz umrieme. Otázkou teda je, pripravujeme nasledujúcu generáciu na to, aby sa v budúcnosti stali zbožnými vedúcimi, ktorí následne budú pokračovať v pripravovaní zbožných vedúcich pre generáciu, ktorá príde po nich? Myslím si, že hnutie pre prípravu nasledujúcej generácie sa odohráva práve teraz. Mnohé cirkvi sa v súčasnosti sústredia na prácu s deťmi. O deti je dobre postarané, trénujú sa v učeníctve, sú mentorované, takže kresťanské posolstvo bude skrze tieto deti pokračovať aj v nasledujúcej generácii. Mám 2 synov, Káleba a Daniela, a robím všetko preto, aby aj oni vychovávali v učeníctve svoje deti a deti svojich detí. To je môj sen. A ak sa toto deje nielen na Filipínach, ale tiež v Ázii, Latinskej Amerike, Afrike, wow.